rytmus, nechoj rýchlo, lebo aby si... No ale nezajeb mi to, prosím ťa. Yeah. Furt, dár, nemám nejaký telefón. Jako? Nejaký telefón. Nemám, a jaký by si chcel? Nedáš mi voláky? A jaký by si chcel? Tento by mi nedáš, prosím ťa. A čo myslíš, že to je také iba tak, zadarmo dá telefón? Ja nemám peniazy. Ty máš toľko, prosím ťa. Kúl, Murdar dal. Dáš mi? Rosaldo, jak sa máš? Kde je Rosaldo? Dobre. A ty sa ako sa máš? Pomaly. Pekné auto máš? No ja auto máš. Víš, aká to je značka? Mercedes. Kino Mangelolo Mercedes. Počuj, zastav cigarami. Tu stačí? Áno. Nie, choď ďalej, choď ďalej, choď ďalej, choď ďalej. Kam mám ísť? Dalej. Rytmus! Staro, frajeris! Choď, Maruš. Choď, prosím ťa. Áno, sa tým tak hrda, dobre, dobre, tu. Kde tu? Tu, tu. Dopredu. Dopredu, choď. Tak sa musím otočiť. Nezostav. Nedaj mi tento telefón. Nedám. Prečo? Rytmus. Lebo smrdzíš. Ja smrdím. Rytmus. Otoč sa. Otoč sa. Zemer ma domov. Domov ty. Jak si nás padal? Čo, ja som taxikár, čo ma víš. A veľa miesta je tam vzadu. Musíš si dať pás, lebo to počuje. Nezajem mi to tu. Alebo už možno znamená chvíľa prečo. Za chvíľu dojdem. Počkaj, sa volá boxa. Sa volá boxa. Počkaj, zastaví sa, sa volá potom boxa. Chodíš ten. A vakára, ja dobre? Ja sa volám Jurko. Choď. A cigánske meno? Jurko. A počkaj, prosím ťa. Počkaj. A kde mám zastaviť? Tu. Tu na bok, áno. A počkaj, tak kde sa volá totca? Môžem? Dobre. A Karmatilora. A Žaj, Jurko. Šapera. Môžem kuknúť nejaký telefón? Nemôžeš. Urdár, dali, dám to. Kam si dal ono zmrzlinu? Vyhodil. Dobre. Ujka. Čo, nie do auta. Počkaj, prosím. Daj mi voláky. Nedám. Čo bude, Maďa?